soutěž. K babke spisovat paměti. No, už si zabudla. Už nemusíš nič predstierať. Žiadne paměti, iba porady o pašovaní. Maminka, hovoríš to, ako keby sme pašovali vo veľkom. Bol to iba jeden pokus a aj tak neúspešný. Ale mne je to jedno, či to bolo vo veľkom alebo v malom. Vôbec ste to nemali robiť. Ale Poliši prvý porušili dohodu. Začali tu behať kadejakí pašeráci a oni to tutlali a klamali nám do očí. Ale mne je jedno, mne nezaujíma nejaká dohoda s Polišmi. Proste ja som si myslela, že v tomto dome sa už pašovať nebude. Dobre, mami, musím ísť za babkou. Poď sem. Ty sa tešíš, že zase pašujeme? Pravdu. Áno, mami, ja sa teším. Strašne mi to chýbalo. A aj babke. Čo si myslíš, prečo má taký výborný tlak? Pretože konečne robí to, čím žila celý život. Hej, a ja som si myslela, že to má zvarenie. Predstav si, aká som sprostá. A ešte aj Bohuša ste do toho zatiahli, ináč sedí u babky. Pozor, my sme nikoho do ničoho nezatiahli. On sa zatiahol sám. V chuce dobiedzal, že chce ísť do biznisu. Uci, ty čo tu robíš? Nemal si v chate strážiť tých... Áno, mal. Ale nejak sa to skomplikovalo. Pekný deň vo spolok. Čo nám to tu tak báječne rozvoniava. To už sme prišli rovno na obed. Mne sa to nepáči. Kvôli vám som musel klamať biskupovi, predstierať, že henten je bez úhony, čo určite nie je. Neurobil si to kvôli mne, ale pre celú rodinu. Čo? A čo s tým má rodina? Veď henten je výsostne podozrivý, to, tie jeho vymyslené žalmy, on však ani sa prežehnať nevie. A tie omše, tie jeho kázne sú rúhacké. Však to ani nemôže byť reálny kňaz. No... Ani nie je. Pre pána, ja... A to mi hovoríte len tak? Toto nemôžeme dopustiť, aby nejaký podvodník sa tu vydával za kňaza. Musíme ho nahlásiť. Bohuš, upokoj sa. Nikto sa nebude nahlasovať. Mám s ním dohodu. S tým podvodníkom? Áno. To on je ten záhadný kalich. Čo? On je kalich? Tak toho aspoň budeme môcť držať na úzde. On je ten šéf pašerákov? On je ten šéf pašerákov? Áno, presne tak. Bohuš, a ty budeš mať veľmi dôležitú úlohu. Áno, počúvam. Musíme zistiť, či tie jeho kšefty, z ktorých budeme mať podiel, sú čisté. Ja už som mu naše zásady nahlasila. Bohuško, a ty budeš kontrolovať každú jeho zásielku. Nie, milosti, nie, v žiadnom prípade nesúhlasím. Mirka, no tak, nebude to nadlho, len na pár dní. No, neexistuje, rozumieš? Ja tu nechcem ďalších pašerákov, kriminálnikov a grázlov. Ale no tak, panička, však my sme slušní, tichí. Aj upratovať vieme však. Jasné, ja viem dokonca piec aj buchty. Ja kašlem na vaše buchty. Rozumiete? Nás je tu proste plno, tento dom je malý a vy sa sem nezmestíte. Mami, Emil chce u nás ubytovať týchto dvoch. Máš na to nejaký vážny dôvod? Áno, mám. Lezie plný policajtov, hľadajú Kriša. Je to tam nebezpečné. V tom prípade tu môžu zostať. A odteraz patria k mojim ľuďom. Ale toto je veľmi zaujímavé, mamička. Čo? Tak my s chlapcami čakáme dlhý čas, kým nás zoberieš do biznisu a títo dvaja čudní typkovia sú zrazu tvoji ľudia? Čudní typkovia? To hovoríš o nás? Jasné, že o vás. Ste čudní. Mne je úplne jedno, akí sú. Vďaka ním vieme, kto je kalich. A myslím si, že je veľmi nebezpečné nechať ich pobehovať po dedine. Dobre, tak ak títo dvaja ostávajú, ja odchádzam. Idem sa baliť. Dobre, len si choď, ak si nevadí, že ohrozíš rodinu. Čo? Ja ohrozujem rodinu? Áno, pretože teraz nesmieme pútať žiadnu pozornosť. Mirka, prosím ťa, postaraj sa o nich a ubytuj ich v hosťovskej izbe. No tak to určite. A prestan sa ku mne chovať ako k starej babke. Ale samozrejme, vaše veličenstvo, jasné, že vám budem skákať okolo zadku, ako za starých čas. Čas.
A ideme sa ubytovať, alebo sa najskôr napapáme? No nie, vy sa idete najskôr osprchovať. Smrdíte ako stádo tchorov. A to máme voniať po malinách, keď sme boli týždeň v lese. Dobre, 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 idem vám dať uteráky. Áno, jasné, daj im aj naše papučky a prikryj našim posielným prádlom, pretože jej veličenstvo Zorka si to tak želá. Vieš, Bohuš, keď hysterické ženy nevedia zvládať situáciu, my muži musíme zachovať chladnú hlavu. Amen.